Z minulého zapojenia sme urobili také zapojenie, že vlastne sa nám prepínali dve svietidlá. Takže prevediem. Klasická jednotka, tento vypínač. Tu sme zapojili vlastne prepínanie týchto dvoch svietidiel, čiže môžem ich vypnúť alebo zapnúť, buď jedno alebo druhé, podľa toho, či prepnem jedno alebo druhé. Čiže vlastne teraz využijeme vlastne túto šestku, čiže prepínanie týchto dvoch dáme na jedno svietidlo, ale bude ovládané s ďalšou šestkou. Čiže budeme môcť ovládať z dvoch miest jedno svietidlo. Čiže vyberieme si napríklad toto svietidlo, či toto bude ovládané stadiaľto a stadiaľto. Toto bude ovládané stadiaľto. Takže ideme na úpravu. Úprava bude pomerne jednoduchá. Toto musím vyťahnuť. Neutrálne ochranné vodiče necháme v tejto krabici. Prívod by mal byť na L-ku. Tým stredom budeme zapínať alebo vypínať, či sa bude svietiť medzi dvomi miestami. A táto šestka, ktorá je tu, tak bude nám prepínať vlastne jedno z toho svietidla. Takže môžeme už rovno ísť na vec. V princípe jedno svietidlo už nepotrebujeme, takže môžeme jedno svietidlo montovať. Užijeme šestku, s ktorou vieme ovládať jedno svietidlo z dvoch miest. Takže toto pôjde preč. Vybereme tento neutrálny jeden vodič. To je preto svietidlo, ktoré teraz nebudeme používať, a stadiaľto zase ten správny ochranný vodič. Ostatné by tam mali byť, takže skontrolujem, že či tento nám vytiahol sa. Nie je úplne zasunutý. Veľmi dôležitá vec, aby boli zasunuté, preto možno aj vypadajú tie vodiče, lebo nie sú zasunuté úplne do konca. Takže ochranné a neutrálne máme vybavené z hľadiska toho prívodu. Teraz tento vodič, ktorý tu máme, bude ten, ktorý nám pôjde vlastne sem do šestky. Čiže ten pôjde sem a tento, ktorý sme tu prepínali, ten pôjde tiež. Tak, aby mi to vyšlo. Možno, že neviem, čím to ide, uvidíme. Tak. Teraz máme šestku, čiže ja potrebujem do tej šestky dať vlastne tieto dva vodiče. No, a teraz sa pozrieme, ako zapojíme. Takže L-ko je prívod, ale v našom prípade L-ko bude tá fáza, ktorá pôjde na žiarovku. L1, 2 je vlastne to, čo prepíname tú fázu z tejto šestky. Čiže ja potrebujem zapojiť L1 a L2 na tento prívod. Takže na to, aby som to zapojil, potrebujeme toto preč. A teraz pokus omyl. To je odskrutkované, takže dáme do krabice. To je L2. To je bližšie. Ešte budem potrebovať fázový jeden vodič na pripojenie k tej žiarovke. No a tento sem. Pôjde sem. Tak. Fajn. No a teraz potrebujeme ešte fázový vodič. Dáme sem.
Klasická šestka, čiže prepíname tieto dva, týmto prepínam tieto dva a toto je vlastne náš prívod L. Tu by stačilo aj kratší, na to, aby som to pripojil vlastne sem. Potrebujem dostať sem. Toto potrebujeme menej. Tak. Ak kto sa nestratil, tak chápe, prečo som to takto zapojil. Tak. Dobre. To by bolo. Drží. Tak. No. A teraz ešte trošku to posunem vyššie. Tak. Takže začnem s touto krytkou. To je šestka. Krytka. Nedrhne sa. Ako sme predtým povedali, máme tu, táto je stredová, tam by mala ísť ako posledná. Tieto krajné, ako rozoznám, je to symetrické, hej. Tuto je výstup, čiže ide zapadá sem do tohoto. Takže dáme sem. A tuto vidíme tie pacičky, ktoré vytrčajú a dáme tam tú stredovú. Dobre, fajn. Takže naspäť a teraz, keď si všimneme napájanie máme, teraz odskúšame, či to bude fungovať. Takže toto bude stále tá jednotka, ktorú sme mali. Toto je na to, že buď zapnem alebo vypnem to jedno svietidlo, vypadá to ako jednotka, ale ja ho dokážem, keď je toto zapnuté, zapínať a vypínať z dvoch miest. Ak nechcem ho zapínať, tak môžem tlačiť koľko chcem, nezapnem ju. Hej? Čiže toto je jedna šestka, druhá šestka a toto je jednotka, ktorá je vlastne v tej sérii. Čiže teraz dokážem zapínať a vypínať z viacerých miest. Takže to je ďalšia alternatíva použitia tohto trojpolového vypínača. Ukázali sme si 3 variácie, ako ho môžeme využiť na to šetrenie. Ak vám napadne ďalšie zapojenie, tak budeme len radi. V ďalšom kole by sme si mohli ukázať sú vypínače ešte s podsvietením. Takže ak dáte like, tak ukážeme aj vypínače s podsvietením. Väčšinou sa tam veší tlejúka. To je taká špecialita z hľadiska tých vypínačov, ale my sme už uzavreli vlastne všetky vypínače, možné kombinácie vypínačov, takže ešte nám chýba vlastne to podsvietenie, takže ak nám dáte odber, like, tak môžeme aj takéto vypínače s podsvietením, ako sa to zapája. To je na šetrenie svokry, čiže svokra si môže koľko chce stláčať a nebude sa svietiť. Iba dobrý zaťko je to zapne a môže si svietiť na chodbe alebo v pivnici, kde ju zatvoríme.